mrzelo ma veľmi, že do roku 2018 boli graffiti tu na autobusovej stanici, v areáli základnej školy, po meste, po stĺpoch. A hneď ako som nastúpil, som skutočne mal záujem, aby sa tieto veci, čo sa dajú hneď odstrániť, aby sa odstránili. A môžem povedať, že ešte v decembri, 27. decembra 2018, tieto veci boli odstranené. Čiže na autobusovej stanici, na autobusovej zastávke, pri pneuservise a mnoho ďalších, čo sme mohli odstrániť, tak sme odstraňovali našimi pracovníkmi. A som rád, že teraz stanica takto vyzerá, že celý priestor je vyčistený. A chcem upozorniť tých, ktorí chcú robiť tieto grafity a znehodnocovať mestské priestory, že aj tu na stanici sa nachádza kamera, ktorá monitoruje celý priestor. A tak, ako bolo povedané v hlavných správach v jednej z komerčných televízií, že grafity a ničenie mestského majetku je trestný čin. A ja by som sa skutočne úprimne chcel obrátiť na tých mladých ľudí, ktorí majú tendenciu znečisťovať fasády, robiť grafity, aby toto nerobili, lebo nikomu nechceme urobiť zle, aby bol trestne stíhaný za to, čo z mladickej nerozvážnosti urobí. Čiže verím, že to je, tak táto apelácia nájde tých adresátov a že odteraz v meste nové grafity nebudú vznikať, tie staré grafity budeme čistiť našimi prostriedkami a som presvedčený, že mesto môže byť čisté postupne aj bez grafitového znečisťovania verejných priestranstiev. 2. septembra tohto roka som bol v týchto priestoroch na zahájení školského roka 2019-2020. Priznám sa, že som sa veľmi hanbil pred týmto priestorom, pred touto striedačkou, ktorá vyzerala ako na Luniku 9 v Košiciach. A preto hneď v ďalšom týždni som dal úlohu, že tento priestor musíme upraviť s našimi pracovníkmi, ktorých máme cez úrad práce. Zakúpili sa farby, opravila sa táto striedačka a teraz vyzerá takto, aby bola dôstojná základnej škole tomuto priestoru a aby deti, ktoré tu cvičia, ktoré tu športujú, sa tu aj dobre cítili. Čiže som veľmi rád, že tento priestor teraz vyzerá takto, že sa to dá robiť aj takto a uplynulé roky to bolo zanedbané. Čiže chceme postupne vlastnými silami obnovovať to, čo sa dá za minimum výdavkov, za minimálne náklady a verím, že deti si toto budú strážiť, chrániť, aby tento priestor zostal niekoľko rokov takto čistý a aby to nebolo znečistené. Takto vyzerala autobusová zastávka v Lelovciach posledné roky. Opäť to musím prirovnať podobne asi ako na Luniku 9 v Košiciach. Preto ma to veľmi mrzelo a hneď ako som nastúpil opätovne za primátora mesta, tak som zvolal rokovanie s generálnym riaditeľom SAD Prievidza. Zobral som ho sem do tohto priestoru, ukázal som mu to. A dohodli sme sa, že túto autobusovú zastávku SAD Prievidza zrekonštruuje. A som veľmi rád, že sa to podarilo a že v auguste tohto roka autobusová zastávka bola zrekonštruovaná. No a samozrejme, teraz máte možnosť vidieť, že je krásna, šedá farba ako na rodinnom dome. Zastávka je zateplená polystyrenom. No a to, čo je najdôležitejšie, že to neplatilo mesto. Toto hradila firma SAD Prievidza a stálo to zhruba 5,5 tisíc eur. Samozrejme, teraz považujem za dôležité, aby táto zastávka nebola znečistená, aby si ľudia, aj cestujúci, skutočne začali vážiť, že sa to dá robiť aj takto, že je pekná. A chcem upozorniť tých, ktorí možno rozmýšľajú nad tým, že budú robiť grafity, že je tu kamera, že tento priestor je 24 hodín monitorovaný, aj tento priestor. Čiže nikomu neodporúčam, aby pokúšal osud a privodil si trestné stíhanie
lebo tak, ako som už uviedol, je trestný čin, keď by sa fasády a verejný priestor znečisťoval. Čiže verím, že si to cestujúci budú vážiť, budú chrániť a táto zastávka, že bude v najbližších rokoch vyzerať tak, ako vyzerá teraz v súčasnosti. Chcem poďakovať vedeniu SAD Prievidza, že takto pekne zrekonštruovalo autobusovú zastávku v Lelovciach. Podarilo sa nám zrekonštruovať, respektíve vymeniť množstvo lavičiek pri jazere, čiže pri oddychovej zóne, kde sa ľudia radi prechádzajú, trávia svoj voľný čas, voľné chvíle, chvíle oddychu. A myslím si, že každý nováčan to ocení, ale aj tí rybári, ktorí sem chodia chytať ryby z okolia, že sme skultúrnili tento priestor a teraz je to už dôstojné miesto na oddych, aktívny oddych ľudí, ktorí sem chodia z celého mesta. Lavičky boli obnovené aj v Lelovciach, v blízkosti nohejbalového ihriska a pod novým cintorínom, na námestí Slovenského národného povstania, v Baníckej a Chemickej kolónii. Celkovo tak bolo obnovených alebo vymenených 35 lavičiek. V roku 2014 mesto Nováky dostalo dotáciu na protipovodňové opatrenia. Bolo to počas môjho pôsobenia vo funkcii primátora mesta a bolo to v sume cirka 800 000 eur. Protipovodňové opatrenia sa zrealizovali na rieke Nitra a následne sa mala realizovať ďalšia práca, a to protipovodňové opatrenia na Lelovskom potoku. Zhruba za sumu 80 000 eur. Musím povedať, že vinou bývalého primátora Daniela Daniša mesto nepodpísalo zmluvu s víťazom verejného obstarávania a nerealizovalo tieto protipovodňové opatrenia a mesto Nováky prišlo o cirka 80 000 eur tým, že sa nerealizovali tieto práce. Po mojom nástupe do funkcie, opätovnom nástupe v roku 2019, sa tieto práce realizujú, avšak už z rozpočtu mesta Nováky. Som veľmi rád, že práce sú ukončené, protipovodňové opatrenia sú realizované, potok v Lelovciach by mal byť už bezpečný a občania mesta by mali byť chránení proti tzv. Storočnej vode. Teraz v súčasnosti je potok pekne vyčistený, skolaudovaný, práce boli odvedené kvalitne, na čo dozeral stavebný dozor. Čiže som veľmi rád, že tieto protipovodňové opatrenia sme konečne ukončili, avšak musím povedať, že už z peňazí mesta, a to zhruba cirka 75 000 eur. Prosím, Daniš. Dobrý deň. Pán Daniš, tu je Peter Pavlík, televízia Nováky. Chcem vás poprosiť z poverenia primátora mesta Dušana Šimku, či sa chcete vyjadriť k problematike protipovodňových opatrení. Pán Pavlík, nebudem sa vyjadrovať k ničomu, čo iniciuje terajší primátor, ktorý neustále osočuje, ohovára. Áno, pán Daniš, samozrejme. Robí intrigy, znevažuje prácu predošlého vedenia. Rád by som odkázal terajšiemu primátorovi, nech už s tým konečne prestane a nech začne už niečo, opakujem, nech začne už niečo robiť pre toto mesto a pre Nováčanov. To je všetko, to je celé moje vyjadrenie. Áno, pán Daniš, samozrejme, na to máte právo, akceptujeme a ja vám ďakujem aj za tieto slova. Pekný deň vám ešte želám. Ďakujem. Dovidenia, do počutia. Dovidenia. V roku 2019 sa uskutočnilo v meste Nováky niekoľko investícií do mestského majetku. V tomto roku bolo rozšírené a doplnené detské ihrisko v areáli základnej umeleckej školy o 3 prvky vyrobené z nereze z dôvodu dlhšej životnosti a odolnosti voči poškodeniu.
bola umiestnená veľká hracia zostava s domčekom, hojdačkou, šmíkačkou a lanovým chodníkom. Ďalej bola umiestnená hracia zostava aj pre menšie deti s dvomi hojdačkami a šmíkačkou a takisto bola nainštalovaná nová hracia zostava pre liezací tunel, celokovový psík s lanovými prvkami. V Lelovciach bolo zároveň rozšírené a doplnené detské ihrisko v tzv. Jame vedľa nohejbalového ihriska o dva prvky vyrobené z nereze. Bola umiestnená závesná trojhojdačka a hrací prvok dvojvagónik. Na cintoríne na ulici Andreja Hlinku bolo vybudovaných 15 kusov nových urnových miest z betónových urnových prefabrikátov. Bližšie informácie ohľadom prenájmu, respektívne odpredaja urnových miest, vám budú poskytnuté na oddelení výstavby a rozvoja mesta Mestského úradu v Novákoch u inžinierky Gundovej. V roku 2019 bol na novom cintoríne vybudovaný asfaltový prístupový chodník hrobovým miestam, dlhý 27 metrov a široký 1,20 m. Je to všetko pre skvalitnenie prístupu pozostalých k hrobovým miestam. V septembri bol obnovený značne poškodený náter plechovej strechy domu smútku na starom cintoríne v Lelovciach. Obnova neobyšla ani stĺpy mestského a verejného rozhlasu. V počte 52 kusov boli natreté najmä stĺpy, ktoré sa nachádzajú na ulici Rastislavovej, Chalúbkovej, Pribinovej, Tajovského, Milana Rastislava Štefánika, Kukučínovej, Rázusovej, Krasku a na námestí SNP. Dom kultúry v Novákoch bol odovzdaný do užívania v roku 1959 ako vtedajšie odborárske zariadenie chemických závodov Wilhelma Pieka. Od tej doby už uplynulo rovných 60 rokov. No a tento vek sa podpísal aj na stave tejto budovy. Po 6 desaťročiach užívania by už budova Domu kultúry potrebovala komplexnú rekonštrukciu. Zatiaľ však mesto Nováky v posledných rokoch pristúpilo aspoň k čiastočným opravám. Opravené bolo schodište na vstupe do Domu kultúry. V letných mesiacoch pracovníci Domu kultúry kompletne vymaľovali všetky vstupné priestory. Prvý foyer, druhý foyer i chodbu pred veľkou sálou. Pracovníci Domu kultúry sa však okrem toho starajú aj každodenne o celkovú estetiku priestorov. Zatiaľ poslednou investíciou, ktorú mesto Nováky investovalo do Domu kultúry, je rekonštrukcia parketu vo veľkej i bábkovej sále. Do konca tohto roku mesto Nováky ešte plánuje investovať aj do opravy javiska veľkej sály. Na jeseň tohto roku je v Dome kultúry naplánovaných niekoľko kultúrnych podujatí. Návštevníci sa tak môžu tešiť na ich návštevu v novom, vynovenom prostredí. Je tu jeseň a s ňou opäť prišlo obdobie púšťania šarkanov. Nastal čas vybrať z pivnice toho minuloročného, alebo vyrobiť nového a tí, čo neurobili ani jedno, ani druhé, jednoducho išli šarkana kúpiť. Tradičná jesenná šarkaniáda sa uskutočnila 3. októbra na umelej tráve na mestskom futbalovom štadióne. Konečne prijalo pekné počasie a tak príjemné jesenné popoludnie prilákalo na šarkaniádu množstvo detí so svojimi rodičmi. Vietor nebol veľmi silný a tak sa muselo šarkanom trošku pomáhať. Súčasťou tradičného podujatia, ktoré pripravilo mesto Nováky v spolupráci s Centrom voľného času, boli súťaže o najkrajšieho doma vyrobeného šarkana. Víťazkou sa stala Eliška Kijabová.
Šarkan vzlietol najvyššie Nelke Važanovej. Aj smola sa niektorým lepila na pety. Súťaž o najväčšieho smoliara vyhrala Alžbetka Škurčáková, ale treba povedať, že po odmotaní zo stĺpa osvetlenia si Šarkan veselo lietal ďalej. Viacerým deťom pomáhali pri zhotovovaní šarkanov aj mamičky či ocinovia, čo bolo náplňou súťaže o najaktívnejšieho rodiča. Najviac sa o konečný vzhľad a tvar pričinila mamička Nínky Matejovičovej. Z tohtoročnej šarkaniády však nikto neodišiel bez odmeny. Okrem príjemne stráveného času na všetkých súťažiacich čakala sladká odmena. Piatok 4. októbra večer privítal Dom kultúry kapelu Kolárovci, jedinečné zoskupenie mladých, talentovaných hudobníkov, ktorí svojim umením rozveselujú a zabávajú poslucháčov už od roku 1997. Nosným pilierom repertoáru Kolárovcov je ľudová pieseň, ktorá vďaka ním dostáva nový šat, príjemný aj pre tých, ktorí tento žáner predtým príliš nevyhľadávali. V ich podaní však nováko zazneli aj vlastné skladby, ktoré za posledné roky už takmer zľudovali. Mariša, Marisa, kde to má, kde ešte mladá volá? Mariša, Marisa, kde to má, taká volá? Pieranka, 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 pieranka. Dôkazom vysokej popularity Kolárovcov bolo vypredané hľadisko, ktoré si takmer dvojhodinový koncert naplno užívalo. Ja teraz si vyborne, dvojme ručky, hore!
lásky a Božieho poženania tak trošku pre vás a máličko aj pre nás. Dnešný piatok vám radia spievať bratia Kolárovci. Nováky, dovidenia! Milí diváci, v ušiach nám ešte stále doznievajú tóny, napríklad Mariše, Anka, Anka alebo Guraľu, Cíči, Nežal. A to všetko dnes mali v Novákoch na svedomí chlapci Kolárovci. Chalani, vitajte u nás po dvoch rokoch opäť v Novákoch. A ja som začul na začiatku koncertu, že ste spomínali, že tento koncert v Novákoch bol prvý vnútri, čiže máte za sebou úspešné leto. Aké to bolo? A je to pravda, bolo množstvo koncertov po celom Slovensku, veľmi úspešné, hovorím, turné buď s Kandračovcami alebo solo veľa koncertov od Bratislavy až po východ. No a dnes to bolo prvý v Dome kultúry, takže úplne menej ľudí, hej, ako tie obrovské davy, ale o to srdečnejší a lepšia atmosféra, takže tá zmena z toho open air do tých kultúrákov je stále príjemná. Potom opak, keď ideme vonkajšie, tak tie prvé koncerty sú fantastické, ale sme veľmi radi, že s nimi boli v Novákoch, že to bol prvý koncert v Kultúráku vo vnútri a atmosféra o to lepšia. Ďakujeme, veľmi nás to teší. Ja si tak možno, že tak najviac vybavujem koncert, na ktorom sme my s našou kapelou boli pár rokov dozadu, a to je stretnutie Goráľov na Pieninách. Toho roku, Štefan, mám taký pocit, že ste urobili nejaký velikánsky rekord, čo sa týka návštevnosti. Tak toho roku to pravdepodobne bolo asi najviac, pretože to bol 9. ročník stretnutia Goráľov v Pieninách 2019 a mali sme cca okolo 8000 ľudí, takže to je fantastické číslo a naozaj bolo veľmi veľa ľudí zo Slovenska, z Moravy a z Čech, ale my už sa tešíme a možno aj mala pozvánka na našich fanúšikov, našich hostí na stretnutie Goráľov v Pieninách 2020 a bude to 15. augusta a je to jubilejný ročník, tak už teraz srdečne pozývame, pretože tam v Červenom kláštore, ak vyjde počasie, tak naozaj tá akcia je originálna, skvelá a fantastická. Môžem len potvrdiť, lebo hovorím, že ja som tam vtedy bol, aj keď trošku zapršalo, ale mám taký pocit na nálade, to divákom ani vám nič neubralo. No, jeseň, ktorá prichádza, bude pre vás určite opäť činorodá, pravdepodobne budú pokračovať koncerty vnútri v kultúrákoch, ale možno aj nejaké vianočné. Áno, Peťo, máš pravdu, my vlastne teraz ešte tuším, okrem tohto víkendu máme dva víkendy na Slovensku a potom nás čaká ako stále jesenné turné v Českej republike. Na to sa tiež veľmi tešíme, lebo je to trošku zmena. Ten český divák je už po Kolárovcoch veľmi hladný, takže oni si musia počkať stále na jesenné a jarné turné. A potom nás čaká, myslím, že 7 veľkých športových hál po Slovensku, aj tu v nedalekom Trenčíne budeme s vianočným programom a musím sa priznať, že na vianočnom programe bude vlastne okrem Kolárovcov ešte s nami aj dychová sekcia, to znamená trúbka, saxofón a pozávna, znie to fantasticky, tak na to sa veľmi aj my ako muzikantsky tešíme, že to bude znieť ako taký big beat, tak plnšie, tak honosnejšie a ja sa na to veľmi teším, lebo určite sa to hodí do tých vianočných piesní, takže potom nás čaká 7 veľkých športových hál po Slovensku, nedaleký Trenčín, takže kľudne môžeš prísť aj s kameramanom, niečo tam zažijeme. Určite, môžete to, milí diváci, brať aj ako pozvánku. Ja však na záver sa vám chcem poďakovať za to, že ste prijali pozvanie do Novák, videli ste to sami nakoniec, že tá atmosféra, to publikum bolo skutočne skvelé a napriek tomu, že už je vonku chladnejšie, nekúrilo sa ešte v Dome kultúry, ale priznám sa, že po koncerte už som sa musel ja vyzliecť a už mne bolo aj trošku teplo, aj vám bolo teplo. Tak určite nám bolo až horúco, ale ja stále hovorím, keď nám je horúco, to je taký znak, symbol, že sme na výbornom koncerte. Ešte raz vám ďakujem. Milí diváci, ja musím povedať chlapcom Kolárovcom jednu vec, že veľmi si vážim na vás to, že možno vy ste boli takí tí štartéri celého toho, keď sa do povedomia slovenského publika opäť začala vrácať slovenská ľudová muzika. A ja si osobne myslím, že vy máte na tom obrovskú leviu zásluhu. A my vám za to, milí diváci, samozrejme ďakujeme. Ďakujeme a pozdravujeme vám všetkým a prajeme veľa zdravia. Všetko dobré, pozdravujeme všetkých televíznych divákov z Nováka, z blízkeho aj zo širokého okolia. Držte sa. Ešte raz ďakujeme za návštevu. O tom, ako si Kolárovci svojich divákov vážia, svedčilo aj spoločné fotenie a rozhovory na záver koncertu.
4. a 5. októbra sa po roku opäť uskutočnilo spomienkové stretnutie bábkárov na pamiatku Katky Súkeníkovej, obetavej pracovničky kultúry a propagátorky bábkoherectva na Hornej Nitre, Katkin Dúhový most. Javisko Domu kultúry po roku znovu obsadili bábky a ich animátori, Katkini súputníci, sálu zase deti z materskej školy, žiaci základnej školy z Novák a cestu do divadla si našli aj deti z okolitých obcí. Prvých divákov už pred 8 hodinou rannou očarili Jana Sedláčková a Helena Balážová z divadla Severka inscenáciou o chorej žabke. Neskáčem. Čo máš nové? No, nové mám to, že nemám nič nové. Ty máš dneska plné ústa vtipov. Za to ty si aký smutný. Veru, niektorým ľuďom vôbec nedojde, že keď niečo odhodia na zem, že to nájde nejaké zvieratko, ono to zdvihne, môže to spavkať a ono z toho môže aj dobrieť. Pravda? Áno. Kam? Do koša. Do koša. Takže, my sa s vami učíme. Ďakujeme za pozornosť aj za to, že ste sem prišli. Ona mu sniesla do hniezda. Aha, takže ho vykakala. Ani toho roku nechýbala Katkina dobrá kamarátka Iva Liptáková z bábkového divadla spod Spišského hradu. Tentokrát prišla s rozprávkou o čudnom vajíčku. Keď to nejakému kuriatku nejde, tak mu pomáham. Jemne ho naťuknem zobáčikom. No a teraz najsilne... Skúsim ho rožkom odvážiť. No poď! Tretie piatkové predstavenie zahralo divadlo Zábavka pod názvom Búko a Snivko a klauniáda u Perinčanov. Ja sa volám Snivko a toto je môj malý Hravko. Čo je? Čo je? No, Búko, ja, vítaj, ja som už urobil ten úvod slávny, že my dvaja a Sny a Perina a ideme spolu robiť klaunský pr... Búvi, búvi, najradšej ja spím. No, stal sa taký malý výbuch. A že te vlastní, že te ovočie. Ale... No, čo je na tom, čo si povedz? Super, Snivo! Že sme sa aj my, dospelí a starí, pekne spolu s nimi zahrali. Je to tak? Áno! Tak im ešte raz zaďakujeme a zatlieskame. Ďakujeme! V sobotu program pokračoval priateľským stretnutím a spomínaním na Katku Súkeníkovú. Neformálna atmosféra podujatia, vzájomná prajnosť a spolupráca všetkých jeho organizátorov a účastníkov akoby boli svedectvom Katkinej duchovnej prítomnosti.
tak ako dokázala počas svojho života akceptovať a spájať rôznorodé povahy, individuality i inštitúcie, podarilo sa jej to aj viac ako 2 roky po jej náhlom skone. Tajomstvo tohto neviditeľného pôsobenia zrejme spočíva v tom, že v každom z účastníkov pretrváva kúsok z jej podanej štafety, prekonávajúcej aj hranicu smrti. A ona doniesla slnko do tejto budovy. Proste v tom dievčati som hneď videla, alebo mladej pani, že v nej niečo bude a niečo je. Nemám na ňu smutných spomienok. Katarína, odkazujem ti hore. Náš herstov kopajú múzy, ale teraz, prosím ťa, tak nás ty trkni a kopni, aby sa nám dobre tu dole darilo. Myslíme stále na teba. Ahoj. Milá Katka, to, čo si začala u nás v Lehote pod Vtáčnikom, sa snažíme udržiavať. Takže je to už mnoho rokov, budeme mať 10. výročie teraz náš súbor, takže pozdravujeme ťa tam do nebička, ďakujeme. Ja Katke nebudem odkazovať nič, pretože pre mňa neodišla. Ona stále vo mne žije, aj cez mňa, aj cez tie deti, aj cez to divadlo, ktoré robím, aj cez prednes. Aj na letávach, na ktoré ma vlastne ona dotiahla. Stále tvorím a vďaka nej ďakujem. Kačka, ahoj. Tu Laco, tvoj brat, nočný tulák Beďo. Za seba i za celú rodinu i za tvoje krstňatia. Klobúk dolu, čo si dokázala. Drž sa a dúfam, že sa volá kedy stretneme. Kačenka moja, spomínam na teba stále. Nikdy na teba nezabudnem. Tvoju šatku, čo si mi dala, keď mi bola zima, nosím stále. Si stále so mnou. Niektorí ľudia sú v našom živote krátko. Len ich tak stretneme, pobudneme chvíľku s nimi. Niekedy si aj nevšimneme, že sme s nimi. Niektorí ľudia sú s nami nejakú etapu života. Ale nejakí ľudia sú s nami celý život. A Katka, ty si s nami celý život. Vštepila si do nás divadlo, vila si nás za chyby, ale tak s láskou. A to všetko sme si zobrali k srdcu a pokračujeme v tvojich stopách a šlapajach. Založili sme tu v Novákoch divadlo a budeme sa snažiť ti robiť radosť. A prosíme ťa, pozeraj na nás a prídi vždy na naše predstavenie. Kedykoľvek si na teba spomenieme, prídeme ti zapáliť sviečku na cintoriník a porozprávame sa tam spolu. Tak nám drž palce. Ahoj. Možno zo všetkých ľudí, ktorí o Katke hovoria, ktorí na ňu spomínajú, som s ňou pracovala v takom najkratšom časovom úseku, ale hovorí sa, stačí, aby si sa s človekom stretol raz a nikdy na ňo nezabudneš. Myslím si, že Katka bola ten typ človeka, že oslovila hneď na prvom stretnutí a človek už potom na ňu zabudnúť nemohol a priťahovala ľudí a vedel každý z nás, keď bude potrebovať, Katka mu vždy pomôže. Kedykoľvek sa na ňu môžeme obrátiť. Pokiaľ na človeka nezabudneme, tak ostane v nás. Ale chcela som, aby ľudia o nej vedeli viac, respektíve, aby spomínali na ňu aj tí, ktorí ju poznali len zbežne. Kontaktovala som sa so zamestnancami Domu kultúry v Novákoch a u nich sa moja myšlienka usporiadať podujatie na počesť Katky Sukeníkovej stretla s veľkým ohlasom. Takže v roku 2018 sme usporiadali prvý ročník podujatia Katkin dúhový most, kde sme na Katku nielen spomínali, ale v prvom rade sme si pripomenuli krásne časy Bábkového divadla v Novákoch tým, že jeden deň sa pre deti, ale aj pre stredoškolákov hrali bábkové predstavenia. Bolo to veľmi úspešné na prvý raz a tento rok sa toto podujatie zopakovalo. Zúčastnilo sa ho veľa detí, bábkové divadlo malo veľký ohlas medzi deťmi, páčilo sa, deti boli zapájaní do predstavení, sami na predstaveniach sa podieľali a vlastne to by si možno Katka želala, pretože ona bola ten človek, ktorá každého vtiahla do svojej hry, pretože ona sa rada hrala a aj nás naučila, aby sme sa hrali a u detí túto krásnu vlastnosť podporovala, takže vlastne nám, myslím si, na podujatí Katkin dúhový most sa podarilo jej predstavy naplniť a verím, že Katka
Je tam hore s nami spokojná. Druhý ročník Katkinho dúhového mostu by však nebolo možné zorganizovať bez podanej ruky, priaznivého zázemia, ktoré preň vytvorili inštitúcie, s ktorými počas svojho života Katka spolupracovala. Mesto Nováky a jeho dom kultúry, regionálne kultúrne centrum v Prievidzi, vedenie Nováckej materskej i základnej školy. No poďte, je tu miesto dosť aj predloh. Bože, ste taký lepkavý! No však ja sa hrám na mukolepku. Záver dvojdňového podujatia sa neobyšiel bez Katkyných obľúbených improvizácií na rôzne témy a každý, kto chcel, mohol okúsiť i čaro práce s bábkou. Akú pesničku viete? Naučte tým bábky vašu pesničku. Novácky dom kultúry bol 15. októbra ďalšou zastávkou na Cinevision Tour 2019. Diváci, ktorí prišli do domu kultúry, mali možnosť zhliadnuť 4 krátke filmy, ktoré prináša práve táto spoločnosť Cinevision Tour. Prvým krátkym filmom bol portrét Prima Balleriny v réžii Mareka Káčera. Portrét Prima Balleriny bol krátky príbeh o Miriam Káčerovej, ktorá je prvou solistkou v Stuttgart balete. Niekedy sa zamýšľam, prečo ľudia navštevujú divadlo. Prídu si sem oddychnúť? Alebo sa chcú nechať uniesť do neexistujúceho sveta? Hodnotia a kritizujú predstavenie, ktoré práve sledujú? A ja sa pýtam, či vidia mesiace mojej dríny, môj pot, slzy, bolesť a neistotu. Mojím cieľom je nič z toho im neukázať. Boli by zhovievavejší, keby vedeli, čo všetko sa naozaj odohráva v zákulisí môjho života? Ďalší film sa niesol pod názvom Toto nie je o nás. Opäť v réžii Mareka Káčera a scenáristky Lenky Čepkovej. Vo filme Toto nie je o nás sa predstavili Tomáš Stopa, Rebeka Poláková, Miloslav Král a Ján Jackuliak. Tam sa kde nekde si vyl, kde je tvoj brat Alžbeto? To sa nie je o nás. Práve, že je holčičko. Všetko je o vás. A to je ten problém. Ema, kde si? Ujdeme, ale až keď príde náš čas. Dovtedy. Tretím filmom, ktorý diváci mohli uvidieť, bol psychologický thriller Za dverami. Ten dal svojim špecifickým spôsobom spracovania divákovi možnosť nahliadnúť do mysle chorého človeka, schizofrenika Lea. Koho nepustíte? Kto je za tými dverami? Nikdy sa nepustí. Čo máme? Krátky film Za dverami bol ťažký príbeh. A práve preto na záver celého krátkeho festivalu bolo potrebné zaradiť niečo ľahšie. No a tejto úlohy sa zhostil film Rýbezliak. Bola to poetická komédia, ktorá rozprávala príbeh starého spisovateľa Ondreja a jeho manželky Katky. Bol to nežný príbeh o láske, nádeji, ale hlavne o silných putách, ktoré nás spájajú s našimi najdrahšími a robia z nás tých, ktorými sme dnes. To bude o chlapíkovi, ktorý stratí rozum na polceste zo Železiarska. Húda, také čítajú iba storoční ľudia, dedo. Medveď sa zobúda zo zimného spánku, bola moja špecialita. Na ženy vidí zamka. Upečie ti tvoje obľúbenie? Vážené dámy a páni, dovolte mi, aby som vás privítal na celomestských oslavách mesiaca úcty k starším. Vo štvrtok, 17. októbra, prijali pozvanie primátora mesta predovšetkým starší obyvatelia mesta Nováky. Každá babka,
každý dětko v životě už prežil všetko. V programe nesmeli chýbať deti materskej školy v Novákoch. Za deduška aj za babku, žetkám denne prosbu krátku, že by ešte dlho žili, boli zdraví a veselí. Poviem vám to celkom skrátka, starka, to je kamarátka. Taký koláč makovník neupečie veru nik. Starším ľuďom venoval len jeden mesiac. V rodinách by sa mali venovať teda deti svojim rodičom a svojim blízkym počas celého roka. A ja chcem vyjadriť presvedčenie, že to bude v každej rodine aj vašej tak, že tú pozornosť si zaslúžite a patrí vám úcta a poďakovanie za to všetko, čo ste doteraz urobili. Prajem vám pekný podvečer, aby ste to dobre cítili. Auto v garáži, jednodenná zem. Stávali sme v pasáži, frontu na podnájem. Chodili sme do šárky, kupovali koláky. Ani tentokrát sa program neobyšiel bez príspevku zo základnej umeleckej školy v Novákoch. Svoju lásku na klíčky, zamkli sme si z obličky. Nosila sem včelíčky, sedem krásnych let. Svojím dielom do programu prispeli aj deti z Centra voľného času v Novákoch. Program mesiaca úcty k starším nechýbalo ani vystúpenie folklórnej skupiny Marienka. Hlavným hostom programu bola skvelá speváčka a muzikálová herečka pani Gizela Oňová, ktorú diváci poznajú najmä z televíznej obrazovky. Yeah.
Celomestské oslavy mesiaca úcty k starším boli spojené samozrejme aj s malým pohostením a príjemným posedením po jeho skončení. Milí diváci, október sa nesie v znamení mesiaca úcty k starším. No a mesto Nováky takisto nezostalo bokom a privítalo v tomto roku na celomestských oslavách hlavného hostia pani Gisku Oňovú. Príjem dobrý večer. Príjemný dobrý večer. Ja si myslím, že som na správnom mieste a v správnom čase. Pretože priniesla som také pesničky, že diváčky všetko so mnou spievali. Keď tak na vás pozriem, tak nejako medzi seniorov ani veľmi nepatríte. Prosím vás, kedy ste boli u očného? Teraz ste mi zobrali túto myšlienku, lebo ja ju používam pomerne veľmi často, že mám dobrého očného, ale ja som bol naposledy u očného to nedávno, dioptrie mám dobré, čiže vidím jak orol. Veľa ľudí mi hovorí, pani Giska, lepšie vyzeráte ako v televízii, lepšie vyzeráte ako za mladí. Ako to robíte? A moja odpoveď je, pretvarujem sa. Ale pretvarujete sa veľmi dobre. Milí priatelia, toto bola hlavná hviezda dnešného večera a ja sa veľmi teším, že v Nováku sme mohli privítať pani Gisku Oňovú. Milí seniori, ja vás srdečne zdravím, pozdravujem a želám vám, aby ste každé ráno, keď vstanete, aby ste mali v hlave nejaký plán, aby ste mali komu povedať, že ho ľúbite a aby vám tú lásku mal kto vrátiť. No a ten plán, hýbte sa, navštívte vaše deti, uvarte im niečo dobré a skúste pochopiť život našich vnúčat. Aj keď sa ich život uberá úplne inde, ale sú to naše deti, sú to naše vnúčatá a jedinou našou povinnosťou je ľúbiť ich. Želám vám veľa dôvodov na radosť a veľa šťastička. Prekrásne posolstvo, ktoré už nepotrebuje naozaj nič viacej. Ďakujem pekne za návštevu. Rádo sa stalo. Športovou udalosťou číslo 1 bola v uplynulých dňoch v Novákoch kvalifikácia o postup na majstrovstvá Európy 2020, ktoré sa od 12. do 26. januára uskutočnia v Budapešti. Voľba kvalifikačného turnaja padla na Národné centrum vodného póla v Novákoch, kde na našich reprezentantov čakali výbery Bieloruska, Ukrajiny a Francúzska. Miestenky na šampionát do Budapešti čakali na prvé dva týmy z tejto skupiny. Ako organizátor malo Slovensko právo určiť poradie zápasov. Francúzi sa javili ako najťažší súper, aj preto si ich vybrali až do tretieho zápasu. Bielorusko a Ukrajina boli až do piatku, respektívne do soboty pre Slovákov neznáme týmy. V prvom zápase si Slovensko pomerne ľahko poradilo s Bieloruskom, keď vyhralo hladko 19-4. V sobotnejšom zápase s Ukrajinou slovenskí vodnopóloví reprezentanti neponechali nič na náhodu a do Ukrajiny sa pustili s chuťou a odhodlaním, podobne ako v piatok večer proti Bielorusku. Po jasnej výhre 16-5 už malo Slovensko postup vo vrecku. V nedeľu predpoludním nastúpili slovenskí vodnopóloví reprezentanti na svoj posledný skupinový kvalifikačný zápas o postup na majstrovstvá Európy 2020 proti Francúzsku. Už pred ním bolo jasné, že obidva výbery si zahrajú na januárovom šampionáte v Budapešti. Bol to najočakávanejší duel trojdňovej kvalifikácie a v ňom išlo o celkového víťaza skupiny, veď ako naši vodní pólisti, tak hráči krajiny Galského Kohúta v pohode porazili ako Ukrajinu, tak i Bielorusko.
Po výhre 9-6 obsadili zverenci trénera Petra Nižného v tejto kvalifikačnej skupine prvé miesto. Francúzsko zostalo druhé. Oba týmy tak postúpili na spomínané budúcoročné majstrovstvá Európy. Kvalifikácia na majstrovstvá Európy do Budapešti, chvála Bohu, dopadla nad očakávanie, keďže sme zvládli všetky tri stretnutia víťazstvom a spečatili si takto postup a chvála Bohu aj los z tretieho koša, čo je pre nás veľmi dôležité. Ja chlapcov môžem len pochváliť, lebo fakt dali zo seba všetko, srdce, bojovnosť, agresivitu a darmo. Ja sa stotožňujem len s tým, že tu v Novákoch sa ťažko prehráva a ľahšie sa tu vyhráva. Čiže toto domáce prostredie je pre nás veľkou výhodou a táto výhoda sa aj vlastne oplatila. Chcem poďakovať všetkým aj realizačnému týmu, hlavne chlapcom a realizačnému týmu za podporu, divákom za podporu a popriať nám, aby sme o tie 3 mesiace spravili pre Slovensko čo najlepší výsledok. Dneska to bol naozaj tímový výkon. Dôležitá bola najviac obrana, dostali sme od Francúzov iba 6 gólov a to bolo kľúčové v tomto víťazstve. A tie moje góly to bol len bonus a naozaj môžem sa poďakovať iba spoluhráčom, ktorí mi nahrali. Čo sa týka výkonu celého tímu v kvalifikácii, ktorú ste s prehľadom vyhrali? No, pred kvalifikáciou sme nevedeli, čo máme čakať. Ani od Bielorusov, ani od Ukrajincov. My sme k tomu prišli oslabené zostave, lebo Lukáš Ďurík nehrá ako náš najlepší hráč z majstrovstiev Európy. Ale prečo sme hrali pred domácim publikom, boli sme o to viac motivovaní. A musím povedať, však Bielorusi a Ukrajinci, už môžem teraz povedať, že sú o triedu, možno až o dve triedy slabší. A to sme aj potvrdili v zápasoch. A s Francúzmi sme tu niekde na rovnakom leveli, ale aj to, že sme doma, boli sme veľmi motivovaní. Veľmi dobre zachytal Tomáš Hoferica, bol to veľmi tímový výkon a kvôli tomu sme dneska vyhrali. Vy ste mali istý postup už na Euro po včerajšom večernom zápase, ale dneska bola motivácia aj o víťazstvo tej skupine, lebo to má význam aj smerom k žrebovaniu. Budeme teraz nasadzovaní z toho tretieho koša do majstrovstiev Európy. Môžeme očakávať, že dostaneme štvrtého supera skupine ľahšieho, takže máme aj v tú výhodu. Ale hovorím, dodatný motív dneska bolo to, že hráme doma pred super fanúšikmi a za to sa môžeme aj poďakovať.